Zana tvrdí, že keď vás vidí, tak jej údajne hlavou prechádza celý váš život a vaša budúcnosť. Nebolo to tak vždy. Ako v sebe objavila jasnovidecké schopnosti? Naša prastará mama z otcovej strany bola bosorka. Je to fajn, to tak dobre znie, že som bosorka, ale ja si nemyslím, že som bosorka. Ja si myslím, že som obyčajný smrteľník, ktorý len robí veci trochu inak. Sú dní, keď si hovorím, že áno, že toto je dar, alebo že dobré prastará mama. Ale sú dní, keď si človek povie, že je to možno ani nie, že prekliatie, asi silné slovo, ale že nemuselo by byť. Zana v sebe jasnovidecké schopnosti objavila v detstve. Na poli spadla zo stohu slamy a vážne sa zranila. Ocitla sa medzi životom a smrťou. Pretože tam dole bola zamrznutá zem, lebo mrzlo vtedy, tak som mala roztrhnutú slazinu, natrhnutú pečeň, vnútorné krvácanie, celé zlé, tak som potom bola v nemocnici, tam som potom zomrela a potom som obžila. Vy si to neuvedomujete, že to je smrť, len sa deje teda niečo inak. A žiaden tunel, žiadne svetlo, žiadne takéto spomienky, možno zvláštna tma a možno v tej tme nejaké také bytosti prevádzači. Ja to nechcem nazvať duchovia, pretože podľa mňa to, čo ja viem, čo to bolo, neviem, čo to bolo. Možno duchovia, dobre, možno anjeli, možno proste len prevádzači. Keby sa toto nebolo stalo, tak by som možno fungovala na inom princípe. Mala by som deti, manžela, varešku, chodila do roboty. Ja neviem, možno by som bola egoistická ako väčšina ľudstva. Po úraze Zanu otec odviedol k starej bylinkárke. Tá si ju zobrala pod ochranné krídlo a zaučila ju do všetkých tajov správnej bosorky. Ona ma učila, nie za bosorku, ona ma učila, ako pomôcť iným ľuďom. Učila ma normálne klasické veci od spoznávania bylín do mrde, keď som to musela ovládať o polnoci z pamäti, na čo je, ako to slúži, čo sa môže, kedy sa to môže zbierať a podobne. Cez klasické karty tarotové, cez zaklínadla napríklad. Tým pádom, že ste iní alebo že fungujete inak, ste vylúčení z toho bežného sveta. Čiže priatelia, známi, kamaráti, nič. Je tam samota. Rodina vám svojím spôsobom nerozumie, pretože, hovorím, vyrastala som v rokoch, kedy to bolo považované za tabu, čiže o tom sa nerozprávalo, to akože neexistovalo. Ono do dnešného dňa je v tom kus osamotenosti, pretože vy s bežnými ľuďmi o tomto nehovorievate. Po rokoch pracuje Zana ako jasnovidka a tvrdí, že vidí do duši iných ľudí. Na tomto svete je vraj preto, že má pomáhať iným. Aj keď ju práca často vyčerpáva, nikdy sa jej nevzdá. A bolo veľakrát, keď som povedala, že nie, dosť, končím. Len to vás nepustí. Nepustí vás to skončiť. Nemôžete skončiť. Tak sa tu takto trápime.